Ako ľahko niekedy nechávame Božie slová prejsť okolo našich uší. Ako často ich čítame, počúvame, dokonca obdivujeme, no nedovolíme, aby sa pretavili do nášho života. Odložíme ich nabok, ako by išlo len o cudzí názor a nie o Božiu pravdu. Ale Ježiš hovorí: slovo, ktoré som hovoril, bude ho súdiť v posledný deň. Je až desivé, že každé posolstvo evanjelia, ktoré sme počuli, každá výzva k pokániu, každé slovo milosti a pravdy, ktoré k nám zaznelo, bude podľa Ježišových slov stáť pri nás v posledný deň. A ak sme ho odmietli, nebude nás súdiť nejaký vzdialený Boh, ale pravda, ktorú sme poznali a neprijali. Slová, ktoré mohli uzdraviť, budú svedčiť proti nám. Ježíš však toto všetko nehovorí preto, aby nás zdeptal, ale aby nás prebudil. Dnes ešte stále zaznieva jeho slovo ako pozvanie, nie ako rozsudok. Ešte nie je posledný deň. Dnes je ešte čas milosti.